podľa programu. Diskusia. By som chcel informovať o... Daj mi dobre. Boli by sme sedmi. Ty, to by bola dobrá cena. Daj mi dobre. A on to má vypočítať. Ale som nerobil. Po 7. Ja som tých 5. Miro, nie si ma tý kalkulačka. Ja som to už aj Mišo mobile kalkulačka. No dobré, poďme. Chcem si vás informovať, ako to vyzerá s tými projektami. Čo sa týka chodníka, tak bol naprojektovaný od rodinného domu, ale tak oproti mňa, pán Gábor Vladimír, tým zeleným pásom medzi cestou a jeho záhradou, tam to začína, v zelenom páse až po obchod, tam je potom menšia pauza kvôli ceste a od Šramkov to ide tým zvýšeným pásom popred domy až po Zdechovanovcov. Tak. Vyjde to? Bude použitá dlažba aj lavičky. Tu je. A lavičky v tom minú? Dlažba zámocká, dlažba. Zámocká. Klasická. Zaujímavé by si nechcel kladačky. Dlažbu som myslel, až keramickú. Obkladačky. Obkladačky. Vieš, ako by sa na zeme chodilo? Aj ja som by mohol byť. No dobre. No, fotky tomu nie sú, takže... No, aj to viete, že som povedal. máš po Zdechovanovcovi, kde zrobiť celý ten chodník? Áno. A šírka bude aká toho? 1,5 metra je štandardná. Čiže nebudem sa si vystupovať, keď budú dvaja oproti. Všade to nevidí zrejme, ale... Všade nevidí. Taký, ako keď pôjde čachor, tak... Neviem si predstaviť, ako to u nás vyjde 1,5 metra. Tak oni to spravia, aby to jasné. vyšlo. Všade to nevidí, ale to je problém všade. Keď predáme pozemky, tak potom aj tu spravíme. To co treba. Hej, Prestal snívať. Cena je... Dokopy celý projekt bude 99 999. Aj Boska. To je náhoda. Chodníky sú 97 a niečo. Zvyšok je odmena projektantovi. Odmena firmy sa do toho nezmestila, čo spracovala žiadosť. To je 1400 plus obstarávanie, čo robil. A to je menej ako 1000, myslím. Čiže to pôjde... To značí. A to bola tá najnižšia polka, čo? Áno, takto to prebiehalo. Muselo to zverejniť na úradnom vestníku. Tam to je, myslím, 15 dní. Minimálne. Nikto sa neozval, nikto sa neprihlásil, takže znova urobiť potom oslovený prieskum. Ozvali sa 3 firmy, a to bola najnižšia ponuka. Ktorá firma? Vyhral to Štraba. Stavby mosty. Čo? Kostrulo. Ako Konstruo? Kostrulo, SRO. Konstruo. Kostrulo, Barney. Aj to sú určite. Bola tam ešte Sloma a ešte neviem kto. Mám ešte cenu. Dobre. Ono to trvá dosť dlho. Všetko má svoje dni. Hovorím, že aby vás to zajímalo, tak ja vám prečítam celý postup, čo sa musí by to robiť. Je to vyše 50 bodov. Vieš čo, to nemusíš, ale povedz nám také, že časové obdobia, ako... No minimálne myslím, že je to 54-55 dní celé to trvá. Kým sa spravia papier... No, kým všetko prebehne, vždy treba počkať, urobiť rozhodnutie, počkať na odvolanie, či bude nejaké, alebo nebude, a potom pokračovať ďalej. Ktorý vyhľadá. Teraz sme pri ktorom bode? Prosím? Teraz sme pri ktorom bode? Z tých 50. Nie, teraz vám iba... Ja som to hovoril o dňoch. A tých 55 bodov to je takto, že Ako sa to robí. hej, čo treba? Treba si pripraviť dokladov spôsobe určenia predpokladané hodnoty zákazky. Predložiť výzvu, toto všetko sa muselo pripraviť. Čiže to urobiť. Výzvu na predkladanie ponúk vrátane
vyhotovení, všetky sme na doplnení. Všetky body sú už za nami? Áno, dokonca zaslaní výzvy na predkladaných ponúk. Pri plnomocenstve. Dobre. A to všetko... Teraz to si vrátam. To má. Tých 55 dní je na to, aby niekto si mohol napadnúť to, že vyhradí. To nie, keď sa všetko skončí. Aha. Zhruba tak to je. Keď sa to skončí? A chyba je tá, že to skrátili. Nie, prečo práve tieto chodníky sú skrátené. Či to dôležité, lebo aby som požiadal stavebné povolenie, potrebujem projekt. A projekt potrebuje aj na verejné obstarávanie. Ale cenu napríklad určí až, keď prebehne obstarávať súťaž. No ale už keď už je projekt, tak možno požiadať, tam sú potom vyjadrovačky, telekomplinári, elektrikári, vodári a tak ďalej. Každý vám povie, máme na to 30 dní. Každý má na to 30 dní. Polícia tam ešte ide, životné prostredie tam sa trojaky vyjadrovali k tomu, ak nie štvrtý tiež, že nepotrebuje to EIA, potom za odpady, za stromy a za vodu ešte vodné plochy, lebo tento chodník pri Gáborovi celý od Vilhanov je vedený ako vodná plocha, takže to sme museli zmeniť, musel som napísať žiadosť, zmenu plochy z vodnej plochy na zastavné plochy. Ja som sa ešte chcela spýtať, otca som sa nespýtal, no? A to všetko, všade vám povie, to trvá 30 dní. Až na Telekom, ktorý to robí cez internet, urobí to za 15 minút. Ale ostatným to bolo dosť ťažké. No dobré, a toto keď sa teraz... A potom to treba dať do posúdení na stavebný úrad. Oni sa potom pozrú, či je to v poriadku, či je všetko doložené. A keď budeme mať všetky tieto papiere, všetky tieto povolenia, tak potom sa to už odosiela kompletne. Áno, to už je odoslané. Už je to odoslané. A kedy ale budeme vedieť? Ešte som musel doložiť žiadosti, že nie sme dlžní žiadne poisťovní, na všetky museli dať vyjadrenia, plus inšpektorát práce, navyše ešte colný úrad. Aj colný úrad, no. Ešte odradí iba Toto ťa odradí, ja? Do 10. bol termín podávania žiadosti. Tak starosta povie, ako to stihol. A teraz sa chce... Za 5-12. šikovný je. Posledná pošta bola otvorená v Tesku do 19.00. Dátum podania bol 18.52. Som odchádzal z miesta, kde mi to balili, tak mi povedala pani, že ak pôjdete rýchlo, ste tam za 10 minút. Ak pôjdete pomaly, tak je to 15 minút. Ale ak pôjdete pomaly, veľa zreli to beha po ceste. Čo je to pomaly? A teraz dostanem defekt a je to aj všetko. No tak to by bolo ísť. Asi sú nám súdené chodníky. Ale to sa chcel opýtať teraz kedy sa bude odobrať, ktorá dedina to dostane. Je ten termín niekedy určený na to, že to je tam posudzovanie 30 či 60 dní. 60 dní, ale takže... Od 10. do 60. V apríli? V apríli možno, že už budeme vedieť, či sme úspešní, alebo sme neúspešní. Máme jednu chybu. Neviem si s tým rady. Dosť to vytýka, ale na to nemôžem. Nesplňame jednu podmienku, za to je dosť bodov, možno budú chýbať body. Tzv. Marginalizované skupiny u nás nedosahujú 15%. Aké? Marginalizované. Sociálne slabí. No, kraja. No, povedal by som len. Na to je tabulka. Ale sme to mali údaj, nemali, že tam nie je uvedené. Tam je atlas rómskych komunít. Dá sa to spraviť, som sa dozvedel, ale tam nie sme. Oni mali prílohu, všetci majú. Ale zase v tých obci nie je veľa, čo majú tie plusové body. A prečo je tam tento bod? Nie, a je tam 15%, uvedení sú len tí, čo majú 15%. Tak potom sme to urobili tak, dalo sa aj tak, že proste, že je to... Dobre, teraz poviem príklad, že by sme boli vybratí. Je nejaký dátum už určený, dokedy to treba spraviť, alebo niekedy to treba zrealizovať, alebo... Toho máme včera, ale ešte nemáme ani podpísanú zmluvu. Ešte sa nedá len podpísať zmluva. Vysúťažené je, ale zmluva ešte nemá podpísaná. Tam musí ešte ďalší súbehnúť. Oni to už potom spravia, keď sa to schváli, takže... Odvolal som sa,
namiesto marginalizovaných skupín som sa odvolal na cyklotrasu Lučenec pod Rečami Ružina, plus nejaké to napojenie na park pri Kaštieli, je to kultúrna pamiatka. No, Ešte si nevyjadrili, nie? No nie, že to majú čas na to. No dobre. A na body budú chýbať, no. A kultúrny dom? Kultúrny dom, takže toto už je. Kultúrny dom je teraz rozpracovaný. Projekt som dostal dnes. Oddielok idem na stredný úrad. Tam našťastie toľko vyjadrovačiek netreba. No, môže byť problém. Aby tam nebolo príliš veľa zateplenia. Ak je zateplenie, musí byť energetický audit. Áno. To mi dneska sami ponúkani, dneska je vedeli. Je to tak. 10 dní, 800 €. Lenže zároveň sa všetko posúva. Ja ho povedal tak, oni urobia energetický audit a dajú to projektantovi a musí projekt zmeniť. A čiže ja by som až potom mohol konať ďalej a všetky obstarávania, ak by potom sa menila aj cena. A dokedy to trvá, tento projekt? To je podať do 25. Dobre, Teraz poviem príklad. Dajme tomu, že by sa nezatepľovalo, ale že by sa iba vystierkovalo. Tak to už sa nedá meniť. A my sme dali zatepľovanie do... Nedajme komplet. Našťastie. Muselo byť stavebné povolenie a plus všetky tieto veci. A tam sú potom rozhodovačky. Potom 2 týždne, po 2 týždne skôr sa môže zvolať. Potom sa urobí nejaké miestne konanie, zás 2 týždne na odvolanie, rozhodnutie 2 týždne na odvolanie, to by sa nestihlo. Čiže keď sme nedali komplet zatepľovanie, tak to pre nás... No dúfam, že bude znamená to, že sa to posúdia ako ohlásenie udržiavacích prác. Aha, rozumiem. A tu našťastie netreba vyjadrovačky, Telekom a podobne, lebo sa to robí v budove. Ani by nepotreboval ten sa nepoužije. certifikát. Keby nebolo zatepľovanie, tak žiadny problém nie je, lebo ani zamurovanie okien, ani imena okien, ani imena podlahy, ani imena... Ale my sme si to dali, čiže už to nemôžeš teraz... No už je to, môže to byť problém. Jasné. Záleží, ako to posúdi stredný úrad, záleží od rozsahu technické správy, no, tak podielujú tam nesie, no. Je tam, no, zateplenie, nie je celé, dúfam, že to pomôže, no, ako to aj táto strana a čelná strana. Plus je tam taký návod červenou, že strechu a knižnica, keď sme pri tom, tam by sa vybúrali ten sklobeton, čo je tam, by sa to zamurovalo. Tam treba zredukovať tie okná na maximum, lebo tam to je zbytočné. Tie okná, ty sú tam dole, nie sú okná dole na vypovestí. Tuto nie je potrebné, tam sme dávali na tej strane. Strop, to nejaký hliníkový, nebude sa znižovať, ale proste nebude taký priepustný na teplo, svetlá sa vymenia, podlaha, tie záchody. Ten návrh bol pekný. Z mojej strany. Že tak na dámske si nedal. Ja som chcela poslať jeden obrázok, ale Mala si nejaký... potom bez kamery vysvetlím, čo tam bolo. V tom projekte myslím ani obecný úrad, to tu nefiguruje, nebolo ani A potrebné. koľko peňazí je na ten projekt maximálne? 150. Tam je 150, projekt je 170, niekoľko, ale sa ráta s tým, že to dopadne na 145. A toto už bola nejaká súťaž, alebo už sa nejaké firmy prihlásili? Teraz už je, bežné obstarávanie bude ukončené 19. A prihlásili sa už nejaké firmy? Zatiaľ nie. 19. bude ukončené, a nikto sa neprihlásil na toto. Ak sa neprihlási, tak potom... Tak, oslovia sa. Tak sa znova musí takto. Ešte raz sa dá. Ale myslím, že tedy to už bude ukončené 19. V Rovesníku to bolo. Takže Ale sa to... Ale to skladím, že... Ale je to také lukratívne, preto že sa nehlásilo. Ale toto je dosť dobrá zakázka. Ja som jedných oslovil predtým Už ich je veľa. a Hej. 100 000 nezaujímavé to je. Nie, veľa projektov. Ale hlavne to, ale aj to, že nejaká malá firma. to je málo peňazí na to pre nich toto, Nie, obrovská. vzhľadom na to, že to sa robí Aj pre... 100 000 je málo pre firmu. Vzhľadom na to, že sa, keď je tu veľká firma, 100 000 je málo,
lebo sa to robí pre obec. Čiže tam je jasné, že môže byť všelijaké obštrukcie, aj zo strany štátu, aj zo strany konkurencie, sa to potom zbytočne naťahuje, niektoré nevedia dokončiť, tak im to za to nestojí, tie naťahovačky. Je to málo peniaz na to, aby... No a nejaká súkromná firmička to môže robiť? Taká menšia, neviem. Pretože hoci to, len vieš, taká veľká sa, nechcel to ísť, lebo iba na prírode. Napríklad ja mám skúsenosť, odbočím trošku od tohto, v jednej obci, nebudem ho menovať, tiež robili okolo 150 000 akciu, tiež to bola jednotlivačka a tak ďalej. A vyhrala súťaž normálne firma a odvolala sa do Prastov. Čiže oni chcú, no lebo oni to chcú skrátka vyhrať a keď to vyhrajú, tak to dajú tej firme robiť, ale už sú dodávky. Že to bolo aj s touto cestou našou, tak nie, že vyhrala, tak sa potom Ale napríklad verejné osvetlenie, neposlal som vám čo, ako dopadli. Zďaleka nevyhral každý, ako som si ja myslel, bolo také jednoduché, nedali im to. A nebudeme menovať obec, ale tu často spomínaná problém, že celkové... Nie je to správne, keď sa takto na internete pozrie o svojej obce takéto. Ty ako zástupca. Môžem povedať, nie? No môže pokračovať, prepáč. Že nechce, nemôže. Iná obec, čo on hovoril, tá odmietla potom podpísať zmluvu, lebo dali nevýhodné podmienky. Vrátili skrátka 70 000 eur, vrátila obec nepodpísaná zmluva. To bolo tak postavené, že veľké riziko to mohlo ísť do toho. Ako v čom riziko? V termínoch ukončenia, ja neviem, termín zmluvy podpísania bolo 5. december a ukončenie akcie 29. respektíve 31. december. Ja ešte troška tiež odbočím a chcel by som sa opýtať na to, lebo viacerí ľudia mi vraveli, že sa odovzdávali tieto protipovodňové vozíky a že sa rozdávali po všetkých okolitých dedinách na úseku Krivanského potoka. Bolo mi to z viacerých strán, že či my sme to nedostali a prečo sme to nedostali, lebo že vraj všetky hádam obce to dostali na tomto úseku. Že či niečo o tom nevieš. Ne. Ale o tom my sa Neboli dostala Kotmarova, ale... Nie, viem, že dostali Tomášovce, Ružina, Kotmanové Vinopaňa. Ale Kotmanové to treba. Ešte dokonca, neviem, či nedostala aj Píla alebo Podkina. Píla nedostala, Píla dostala auto. Auto dostala. Nie sú to náhodou tí jazyči, čo majú tu najvyššiu triedu, všetko, čo dostali. Ružina, Vinopaňa určite nie, Tomášovce sú tiež tak. A neviem, či ešte dokonca aj Lidina nedostala. A teraz ideme? Aha, no takže... Ja sa tu nedri. Nikto ma neosloví. Nikto do mňa nechcel, neviem. Jeden projekt podať, to je na revitalizáciu úpravu verejného priestranstva. No a keďže tam sú podmienky, že vlastníctvo obce, tak vlastníctvo obce je ten priestor pri Vajenskom kostole, Mírka býva, alebo pri Krčme, pri obchode, tam nie celý, alebo tu, ale tu len časť smerom štátnej ceste odtiaľ to. Muselo by to byť do 30 000 bez DPH, bo tam to ide zrýchleným konaním to obstarávanie. Takže ja si myslím, že čas nepustí, lebo ešte na to aj nevieme, čo chceme, či to chceme, čo chceme, a potom treba urobiť projekt. Potom treba urobiť projekt, to obstarávanie dobre, ale potom treba na to povolenie, ale tie vyjadrovačky bude treba na betón všade, lebo to bude sa týkať zemi, nejaké práce a tam oznova všetci. Všetci. A je tam aká spoločná chce? Žiadna. Poďme aspoň vyskúšať, nie? No ale to keď to treba dať? To do 9. marca. Do 9. marca, hej. Ale čo tam musíme všetko platiť? Čiže všetky tieto povolenia? Projekt, ktorý píše, aj za projekt bude musieť zaplatiť, potom za podanie žiada sa zaplatí, za obstarávanie zaplatí,
No ale keď na to pomôže, tak asi to prechádzajú tie projekty, nie? Alebo... A tieto dva by nám aj mohli stačiť. Ale to je novo vyhlásený nejaký projekt, alebo ako? Nie, on bol, to je 7.2, aktivita 7.2, myslím, že je to 3. Prakticky v rámci toho projektu, kde sú cesty, chodníky a takéto sombári. Čiže čo vlastne tá replika, čo tam kto môže? Fontánu. Keby sme chceli tu, tak vyasfaltovať cesty okolo, alebo vybetonovať nejaké lavičky a takéto strénovory. Stoja na bicykle. Kde je pred kostol? To väčšina si vyžaduje tie vyjadrovačské prede. A za ten mesiac, lebo tam už nie je ako mesiac, sa ptástim do 9. marca. Ja, nie. Do 12. februára. Vždy sa vyjadrujú všetci. Oni sa... Keď 30 dní dajú, tak nestí. Ale oni sú cynisti všetci. 30 na vyjadrenie všetci? Oni dvoje majú na to 30 dní. No, a možno, že to pošľú za 10 dní, možno 29. Ale pošľú to na posledný. Chcete Na vyjadrenie posledné, nie to naskôr. od energetikov, nepomôžete. Musíte poslať do Žilina distribúciu, oni to príjmú, pečiatko pošľú naspäť do učenca. A až potom to učenci môže robiť. Ja som poslal do Žiliny 3 žiadosti, kým jednu našli. Nikdy tie prvé nenašli, poslal som aj doporučenie, čo nenašli, bolo hľadať a potom som poslal 3, tedy možno našli tú prvú a potom poslať to naspäť do učenca. Treba sa to niekto odfotiť, že keď sa to posielalo, alebo čo? Takže nejaká časť tej linky je ochotná, ale nemôže nič. No. Sa povedal, nedá stihnúť do 9. marca. A to nám ani netreba asi. Dala by sa teoreticky cesta. No táto asi No teoreticky. to je dosť... Neviem, či by to vyto. Aspoň Neviem. vec. Ale ešte ani projektanta nemám, ešte to by som musím nájsť. A to by sme možno aj zafinancovali. Ktorý koberec myslíš? Túto cestu hore. Cestu na úrad. Ne. Lebo to aj dosť rozpadnuté. To by sme to aj sami spravili. To nie je taký, ale... No tam je podklad dobrý, to by sa iba tam hodil tento. Ale podľa mňa to je A časovne tento oný, keď tam hodíš, tak ten oný dá čo stojí. Ale to je už vydrží. Ten oný tam ide. Rukavicu. Neviem, O tom ono rozprával. No. Tak podľa mňa časov, keď je to 30 dní majú na vyjadrenie 12. no urbe je skôr, ale to bolo nedávno. A teraz zase prídem. A to nie je ja, to teraz sa všetci obehovajú. Niektorí musia zrušiť žiadosti. Keď príde náročná, tak je stavný úrad. To, že to neurobí, alebo nestýli mu robiť vyjadrovačky. Musí zrušiť. A je reálna šanca, že to ešte bude napríklad aj v budúcnosti? Najbližšie? Pôjdu. To. Neviem, možno, že ďalšie výzvy na, či už to bude cez ministerstvo, alebo čo tak pôjdu. Niekedy možno, že jún, alebo cez prázdniny otvoria, Teraz lebo bolo Ale- pár na škôlky. A oni to častokrát na schvál tak robia, že... no aj to, ale Tak teraz šibeničný budú voľby, termín a- kým sa zostaví nová vláda, kým sa No, jasné. dohodnú, kto čo bude manažovať, Jasné, potom jasné, znova jasné. čas na podávanie žiadostí, čas na vyhodnocovanie a je rok v ťahu. Takže akože výzvy určite. Boli teraz viacej na škôlky, viacej, no, asi možno jedna isto. Životné. Lebo som s tom organizátor, že viacej, bo viac chvíli vyvolal. Asi takto, že je taká možnosť ráno, vie. A len je to reálne, lebo väčšinou sa na zvýšenie kapacity. Máme prihlásených žiakov, septembri 15, momentálne 12. Joj, a koľko máte marginalizovaných? Je aspoň tretina? 0, vrem. Tak nič. To je super, podporné takéto. Tak nič. Ale ja nechcem dať povedať aspoň strechu opraviť, to je lacnejšie. Žiaľ, v prvom rade to na zväčšovanie kapacity. Niekto mohlo byť aj na udržanie, ale tieto podmienky tam to musí byť aj väčší počet detí a tí marginalizovaní. Životné. Tak to im potom. Púšťať čo ešte. A čo sa týka kompostérov, začali výzva nevyšla, tak to stojí. Čo sa týka tej masky, to sme tiež požiadali v rámci regiónu Javor, zatiaľ nebolo rozhodnuté, takže sú všetci poplašení. Aj nám doniesol správy, že
A kde to je stroj? Tak to dostať, ale je to ťažko povedať. Lebo si myslí, že dostanú tí, čo už sú odskúšaní, že im to dobre šlo v minulom období a možno práve tí nedostanú, neskúsili. Nie. Môže byť i druhý. No to je tak, ja som sa tiež rozhodol, že idem na slnečné kolektory sa na zelená domácnosť prihlásiť. Robo oznámil, navýšili sme kapacitu. Za 4,5 hodiny bolo v prdeli po peniaze, neviem koľko miliónov. Tak som aspoň sa bol s rodinou povadiť to preto, lebo si mi zobrala notebook a kým prišla domov, už to minuli. A tá druhá bola do hodiny sa mi zdá. 4,5 hodiny. Nie, 4,5 hodiny. 4,5? Táto druhá bola 4,5 hodiny. To prvé trvalo neviem koľko. A nie, asi 3, to bude dňo. A obdobné tie prerozdeľovanie, neviem, no môžem spomenúť aj zase, čo sa týka opatrovateľských služieb a takéto sovary, neviem, či ste to zachytili v správach, keďže bolo také vákum. To sú dosť slušné peniaze na poskytovanie, na opatrovanie a neviem čo. Tak o jednej v noci začali prideľovať kvóty. Čiže ten, kto vedel, že sa tam má prihlásiť, Tak nespal. Áno, to je veľmi. To patrá 3 bodky. Prečtedy, keď som prišiel na úrad, keď to bola tá určitá. No. A to povedz prestávku. to ešte bude prestávka. Už asi nebude. Môžeme ešte starosta sa spýtať, napríklad keď treba hej, že ja neviem, sú nejaké staré čísle, že sa to bude musieť rozkopať ten chodník, čo ak náhodou nám spravia, tak potom si to opravuje obec na náklady, alebo vodári, trebárs, alebo nejaké iné firmy. Už nový chodník. No. No tá firma, ktorá tam bude zasahovať, tak musí do pôvodného stavu dať. Dobre. To pri rozkopávkach sa... To som sa otca chcela spýtať, zabudla som na to, že... Tak oni majú vedieť, kde je to pracuje. Majú vyjadrenie ku každému. Tam všade je voda. To zaskopať nebudú. Pokiaľ to nebude robiť do prastav, ako tamto niekde na východe, čo robili tú kanalizáciu a 3 roky im dávajú cestu do poriadku. Lebo to ešte stále nesadzalo. Počúvam vás, to je haliči už robia druhý kanalizáciu. Išiel som tady. Ty, to Tí je katastrofa. vymenili, hádam, všetky rúry, lebo všetky rozjebali. Ty kokos. To je? Musím tak Staré. všetky rúry kopali, všade tečie voda, za čo? Čo sa stane? Zasypú a odvížne voda. Staré ruči. Ja som včera tady. Ja som chodil v jesene aj tam A tiež. po chráňach ideš oproti kamionu, alebo oproti, že ti nejaký kamión ide oproti. Ty kokos, to je... To som ešte chcel, nechcem sa na 100% dať tie myšlienky tej revitalizácie tohto priestoru. No, pri obchode určite nie, tam je veľa tých voda, cirkaplín, tam je veľa tých ľudí, jedine kúpili dom, na čo by sme tam daleko v okolí fontánu. Je možno nejaké lavičky a... My máme pred nemocnicou fontán. Ale to by šlo akurát sem, No to je pekná. to len sem by šlo. Pán starosta. Dievaličke, tam nemáš miesto. Tu dám. Tu verejno. Ak budú presvedčiví, že sa to dá stihnúť a Pán starosta. tak vás potom ešte raz Ja sa ti chcem také doporučiť. Vieš čo, pán starosta, zavolaj tej firme, ktorá ti to ponúka, hovorím, páni, keď vybavíte obstaranie, Áno. vysúťažíte, vybehajte si to, skreslíte si, ja vám podpíšem. tak. To by bolo najlepšie. Čistá robota, hej. A ešte keď ti povieš, že spolúčasť, aká? Chcete to, urobte to, hotovo. Som hovoril. Ja to hovorím otvorene, no čo budeme? Ja chcem tomu povedať, že som dneska ešte som včera na Mestskom úrade skonštatoval, že toľko ľudí neznámych sa mi zdravilo, že oni si ma zrejme všimli, že som tam furt. Tak si myslím, že som nový zamestnanec, ale sa mi tak dobre ide, Čo si ťa spojil? to teraz sa mi to nestalo. Sorry, mám strach. A teraz zrejme som tak často tam, že už ma Keď si zaregistrovali. začal dávať papiere do ruky, že odnes to Podpisovať, no. Hej. Popíšu takú petíciu. Obec Detenská ide tiež do tohto projektu zateplovania a známy z Detvy firmu, ktorú zateplujú školy, ja neviem čo mi volá, že
ako to tam vyzerá. Hovorím, ja neviem, zistím ti. Tak som mu zavolal, aj nepodáva žiadosť. Hotovo. Neoplatí. No neoplatí firma, ktorá to zastrešuje, oni sedia tamto v Trenčíne, kde predeli povedali pani starostke, že my vám toto všetko zastrešíme, prídeme za vami nás podpísať smluvy o toho. No to je najlepšie. To je fér. No, Ako je to svinstvo, lebo sú tam predražené, tak ako aj teraz vyťahli ten sifón za 280 €. Ale tak ale možno kvalitný. To hovorím, je to jedno, lebo tu obec to de facto nebude stať nič. Nie je tam spolúčasť, odchod. to sa spraví a Tak, čo som sa aj ja vtedy ročil, keď to vymenili kotolnú, čo som práve zase myslím, že som ani faktúru nepodpísal. Ale tam drevo nemusíš možno hádzať zase, to je také. My samé si dáme. Strojom si verím. alebo bez dreva je to. Bez dreva. Na vzduchu. To je nová technológia, dáš Ak má predspečia, tak vás požiadam o názor. Dobre. No jasno, dobre. A potom nás nemusí ani žiadať, ak súhlasíme s tým potom. Musí sa. Že to už 10, ak ich presvedčí. To je za hlasujeme. Predčasne. No bohužiaľ je to svinstvo, ale je to tak pri týchto eurofondov. Je to všetci vidíte naokolo, že ak sa to robí. Pokiaľ... A ešte niektorí si pýtajú rovno dopredu. Viete, ale ten, kto to robí, tak ten už to zastrešuje aj s tým. Viem, keď vymenili na Starej Hute zástavku, nazvali to potom, že je to trhové miesto a zaplatili za to 28 000 €, tak prečo nie, keď je to zadarmo pre obec? Prečo trhové miesto? No lebo tu sa muselo napasovať zase na takú výzvu, že to je, neviem, udržanie tradície a ani niečo, no tak opravili zastávku na autobus a je tam okienko a je tam pult a veľa výšky. Hotovo. Trhové miesto. Že prečo trhové miesto? 28 000 € to stalo drevená búda, hej. A keď som sa šéfa tej firmy pýtal, prosím už ty káve. Zaplatil si takomu, keby ti toto doma urobil. No ale vieš. No. Má ešte niekto niečo? Tak trošku k inej téme. K hasičskej zbrojnici, ja som pozeral budovu, mám niekoľko otázok. Kolaudácia prebehla, tá budova by nebola potrebná. Vzhľadom na rekonštrukciu. Tam nebolo povolenie. Stavebný zem, takže to... Nebolo. A to dielo, čo bolo ukončené, tam sa riadne podpísal protokol preverácie a boli tam nejaké závady na odstránenie danej či nie? Boli závady. Keď sa podpísal, už nebolo nič. Dopredu sme povedali, čo je treba odstrániť. Dobre. A teda sa spýtam, lebo som to obzerala, niektoré veci sa mi nepozdávajú. No. Tie okná a dvere boli plánované nové, alebo použité, že sa tam tak komponujú. V tej zmluve je napísané, že osobne 2 kusov nových okien a sú tam staré okná. Teda použité, to určite nie sú nové okná. Staré okná. No tak vzhľad tých okien nepripomína, že majú rok. Nebolo to napísané, nebolo to, že bolo napísané, že nové okná. V zmluve určite je, veď mám stiahnutú. A tam je presne, že osadenie 2 nových okien. Dvere neviem, dvere som nejako neobzeral. A teraz na čom ešte raz vravíš? Čiže tu je montáž 2 kusov nových okien. Odborné odstránenie pôvodných okien, osadenie. A montáž opäť nových okien. Tak to neviem, ako by som určil, že či sú tie dvere, sa nedajú určiť, že či sú nové, alebo či niekde bude tie určite nie sú nové, to je jedna vec. Ale keď ich vymenili, tak sú nové. Sú tam plastové okná. Plastové, hej, ale nie sú nové. Sa pýtam, či ako to bolo dohodnuté. Ale tie okná sú renovitové. Prosím? Ako som na to prišiel, že nie sú nové. No neviem, no, z tejto fotky, ja neviem posúdiť, že tieto okná sú nové. Z tejto fotky sú tie okná zatrvané od sienky.
Dobre, druhá vec je riešenie tohto parapetu, ako by som to nazval. Ja som sa pýtal Martina aj Zula, aby som stal mladý, povedali, že toto proste sa takto nemá riešiť, že dať miesto parapetu dlážbu a ešte k tomu neukončenú. Tam sa bude diať to, že keď bude tiec voda, všetko sa bude vyplavovať z spúk a bude stena potečená a ofarbená. Neukážaj nám. Čiže to je jedna vec, že je to taká nedokonalosť. Ďalšia vec je štampliovne, čiže drevo, ktoré je pod strechou, je neošetrené, že nie je natreté a je neukončené. Tam otvorený kus, to za niekoľko rokov to zoberie status. Myslíš tie drevo degraduje. A myslíš tie boky, tie drevo, čo sa nevymenili, tie staré? Nie, myslím tie rohy. Rohy To je sú dole otvorené. strecha a je takto, tak tu. Taký roh, ten je Tam to otvorený. malo otvorené, tak to si môžeš povedať. Čiže toto sú povedané nedokončené veci a mali by sa dorobiť v rámci VAK. Ale takto. Tam nebolo povedané, alebo nebolo účelom No, toto je tak. všetko opraviť. Je to len dohodnuté veci. Veď preto sa pýtam, že... Lebo na niečo už nevydali peniaze, aj tak museli viac. Neukončené, nezatvorené, tam bude tieť voda, toto drevo odhnie, sa to rozpadne. Tá drevo tam pôjde plech, ten plech je už u mňa doma. No. Ďalšia vec je, To drevo. z druhej strany chýba čatorňa. Prečo tam nie je zvod vody? Tu. V podstate nie od toho domu, čo je susedisté. Ja som mu to hovoril, čo povedal na to, neviem si spomenúť. Odzadu je to zároveň. 50 rokov tam nebola, čo to Ja neviem, či mi to neprešlo. Musím niečo to ne? Tomu to nevadí, či tej zbrojni, či tam niečo. Čo na zadnej strane tam, ale nie je nutné, nemusí byť všade, čo to nie. Ja neviem, či súzet to nevyžadoval, aby tam mala byť čatorňa. Čo? Ja viem, tak sa vždycky dávajú do strecha. Sa dajú kvôli tomu, aby to nestekalo chaoticky. Proste to stekalo jedne s vodou. Keď to nevadí, tak povedať. Nebolo to predmetom objednávky. No tak neviem, ja som objednávku nevidel, vidím iba zmluvu a v zmluve to nie je nejako. V zmluve, tak. V zmluve je napísané, že Za tie peniaze, čo sme tam... Lampáre- Nedá sa spraviť. lampiarenské práce vrátane s vodou, žľabou a iného. No ale Tak sú z vody žľavy vpred. a to neznamená, že všade budú. A to nie je povedané tu, že nebudú všade. Keď No, bolo veď- povedané, že pána Ako prednáška to robí, tak áno. pochopíš, to je tak. A nedá sa... Ja len tak nedá sa. Ale zmluva, keď sa robí, ani keď u nás sa robí zmluva, čo nie je v zmluve napísané exaktne, tak to sa proste, alebo čo je napísané, to sa robí. Keď tam my dáme blbosť do tej zmluvy, tak proste je to naša chyba a musíme to plniť. A keď sme to riadne exaktne nedefinovali. No dobre, ale dobre. Za to, že sú spomenuté žľaby, neznamená, že budú všetky. No ja som sa s touto odpovedou neuspokojil. To bola tak nízka suma, to všetci to odmietli. Ja veď sa tam nikto nezapojil. Už ani ty to by nešli, Adam, keby... To bolo Keď vedeli, to im nejde. na prosenie, že by vôbec takto do vás podali. Ja nehovorím, ale hovorím, že tá budova je nedokončená v tom stave, ako nie. Farba je nejednotná, je natretá tak, že ja som si nateral farbu na červenú a to vyzerá ešte horšie. Ale sú dve, myslím, že vpredu je hore tmavšia, dole je svetlejšia. Nie, tá farba je taká, že svetlejšia, tmavšia, pľakatá, rôzne, ako nie je to jednotná, je jednotne natreté. Keby je rovnaká sítosť. Je natreté. No, ak sa budeme takto uspokojovať s výsledkom práce za 5 000 eur, tak 5 000, čo dostal 4 700 eur, tak... Ale Miro, ale tam sa dosť toho spravilo za tie Ale peniaze. Dnuka si bol, všetko je na novo vystierkované. To kľúče nemám, nemáš to ako dostať. Miro, ale... Ja som hodnotil Ale zvonka. naozaj za tie peniaze, čo sa spravilo, tie veci, no tak neviem, či by nám to niekto druhý spravil. Teď vidíš, aký bol problém v tom, aby nám to niekto prišiel vôbec spraviť. ani ponuku nechceli. Ani ponuku nechceli dať firme. Nie, ja by som sa s týmto nedokázal
uspokojiť. Proste podľa mňa sú to nedotiahnuté veci a nestáli by možno, že o toľko viac peniazí. Tak kto by nám to spravil teda? Ale to takéto otázky mi nekladú. A čo ty navrhuješ, Miro? Reklamu. Tam v zmluve je napísané, že akékoľvek vláda do 5 rokov sa nahlási, sa musí odstrániť. A máme aj také konkrétne veci, že čo by A som... teraz som ich uvedomil. Dobre, teraz nemá zmysel, je zima to reklamovať. V rámci 5 rokov sa dá nahlásiť baby, ktoré sa zistia a toto podľa mňa sú nedokončené veci, ktoré by... Je to narokovanie jasné medzi tou firmou a obcov, že či sa to chápe ako vláda, či ak oni povedia, že nie, tak nie. Ne? Ale ak je schopný to vyargumentovať, že toto by sa malo dokončiť, tak ako sa to má spraviť podľa stavbárských noriem a nie nechať otvorené štampióny, neošetrené drevo, bo to ja neviem, komu takto spravia na strech. Je to drevo za 2 roky zník. No len sa nedalo natierať tej zime. No veď áno, ale tak zase, tak aspoň to bolo treba dať do protokolu, že sa natrie, ja neviem, do 2 mesiacov bude vykonaný náter a ošetrenie dreva. Alebo potom to treba v rámci reklamačného konania otvoriť a povedať, že tieto veci treba dotiahnuť do konca. No ale že takto, pýtam sa, môžeme reklamovať, že to nebolo natreté, keďže to nie je na faktúre uvedené ako práca. Ale to sa predpokladá, že drevo sa neošetrené nedáva na vonkajšie. To je iba predpoklad. Predpoklad. Ty sa Na faktúru ti nedá totálne všetko. Že, ja neviem, ti povede do umietky, ti piesok nenamiešajú, a povie, že to nebolo na faktúre. Dobre. Tak to až do podrobna. No ale ty teraz nemôžeš ísť potom dopodrobné. Lebo ty, on keď povie, že spraví ti štámpľovňu, ale on keď si spravíš normálne, tak si spravíš normálne dreva. A nikde nemáš napísané, že on ti musí dať ošetrené drevo. Malo by sa to robiť tak. Nie. Bolo to ťažko robiť aj v tom období, keď to nebolo. No, zima Ale veď to je tak. to sa nedalo. Aj znútra by sme sa mohli pozrieť naozaj, no keby to robiť, to bolo... Keby vám toto spravili doma, nejaký záhradný domček, nechali by ste to v takomto stave, znehodnotiť to, lebo tam to drevo odíde, za niekoľko rokov odíde. Tak môže si teraz hovoriť, že nikto by ti to nespravil, ale drevo ti odíde a budeš to musieť riešiť. Ale Tomáš teraz povedal, že má doma tie plechy, že to sa dá všetko, ale musí byť... Aj drevo sa Točka, natrie. počkajme ešte mesiac. A nehovorí, že musí čo teraz, ja hovorím, že treba otvoriť reklamačné konanie a tie vady nadefinovať, aby sa odstránili. Veď nemusíš povedať, že za týždeň, povieš, že do, ja neviem, do pol roka sa odstráni. Treba nadefinovať vady, podľa mňa sú tam vady niektoré, minimálne tá čatvorňa, podľa mňa tam má byť, niekto tam nie je. A aspoň napriek to treba ukončiť tam, tak aby bola uzavretá. Ak tá voda netiape, ona tam zatečie, zostane v vnútornej strane, ktorá sa možno nebude vôbec ošetrovať a to drevo do niekoľkých rokov odhní a spadne sa. Štátujem to hovorí, že to sa už teraz nedalo, a že to sa natrie. No ale nebolo to v tom, hovorí, že to nebolo zapísané v pripomienkach pri odovzdávaní. Keby to bolo zapísané, tak by som povedal v poriadku. Veď, Mirko, ja by som sa aj k tomu tak postavil, že mladenci, čo tam boli, tak oni to hodnotia, takže za tie peniaze sú radi, že sa aspoň toto urobilo. Veď áno, A reklamačné konanie, na čo uplatníš reklamáciu tam? Na tovar, ktorý nebol ako proste služba, ktorá nebola dodaná v danej kvalite. Ale čo, máš v zmluve napísané, ja neviem, že budú natreté a všetko dopodrobná. Keď tam boli oni a sa bavili, že toto urobíme, vymenila sa dlažba za dvere a ja neviem, ja si to už presne nepamätám. Čiže ja by to firmou, ja kľudne čakám na to reklamačné, aby som sa súdil z obcov. To som chcel povedať, že ešte tam tam tak šúbelo, že neúspeli by sme. Iné, ak sa vedia tam, že majú nedorovky, že viete o to, že tam treba taký plech, či čo tam ešte druzgnú, tak jasne, keď to máš tu skoro pod palcem, aj keď ti tak len, tak to tam dorobíte. No to mám. Plech je, no musí byť teplejšie, sa nedá sa teraz robiť. Je tak, lebo nie je problematické. Oni neverí, že by prišli to opravovať. No, a to si vieme aj sami už. To neverí. Ja neviem, no. Pomaly, keď bude teplejšie, kúpi sa nejaký látok, nie, Tomáš?
Pravda, sa to Rozpočet nazvorí. bol malý, no bolo to málo financií na to všetko. Koľko sme išli na tých 4,5, sme išli 400, no? Spravila sa za to strecha. Plus, koľko sme dali 300 za 200 bolo za 200? Lebo aj keď sa hovoril, že sa vymení strecha a možno, že vymenili tam viacej dreva, ako sa odhadovalo. Bolo odhadované, že iba krytina sa vymení, strašne dosť. Sa museli meniť aj hranuly. No, veď ja napríklad to hovorím. Tri Ačka išli nové. Je tak operatívne. Čiže aj ich firma má treba zavolať potom, hej, sem a povedať, no vážený, ale hej, je tu napísané dosky, tuto hrálo jeden 500 eur, druhý 200 eur, šup, a máme 7 000 faktúru. Ja to nehovorím z pohľadu obyvateľov, oni tieto detaily vidia a vidia výsledný efekt vidia. Podľa mňa ľudia to vnímajú veľmi dobre. Veľmi dobre to vnímajú ľudia. Akože tú budovu. Ja som sa nestretol. To by si za 200 eur dole tú sušiareň, čo tam bolo. No to ako sa vyjadruje stretol s názorom, že tá sušiareň nemala ísť dolu, že to bola viac menej ten charakteristický prvok tej zhadskej produkcie. Bolo si také do tej sušiareň? Nie, architektonicky tá sušiareň aj historicky patrila z požiarnej zbrojnici. Do toho Keby to roka znákom mu spadlo, keď okolo pôjde, alebo to spadne na ten kostol evanjelický, alebo niekomu do záhrady, alebo niekto, kto pôjde okolo na hlavu a zabije ho, tak potom na architektonické pozadie by sme sa určite Ja nepozerali. nehovorím, že neviem, ako Často to tie postaviť. dosky lietali vo výkryci na zem. Bolo treba... A určite, ja neviem, možno, že by som porátal tých ľudí, ale koľky sa sťažovali, že prečo by to ešte nedali dnu, dokonca dole, sa by vyhrážali za tú. A mal som strach, že si chceš povedať, že by to bolo zrenovovať, akože? Ja neviem, ja som... Než koľko by ťa to stálo peniazy? Nie som stavbár, ako... No tak, pozri sa, historické budovy sa renovujú za o mnoho väčšie peniaze ako klasické budovy. Tam sa inak k tomu pristupuje. Vieš, každý robí s tým, čo má, no, tak keď sme mali toto, tak... Ale to sa nedá považovať ani za umelecké dielo, to boli obyčajné dosky popribíjané. Viete, čo je umelecké dielo? Podľa mňa kúria, ktorá mala byť kultúrna pamiatka z 13. storočia, ktorú, ako je možné, že henty ľudia nechali takto spadnúť strechu. To mňa skôr trápi osobne. A že nemajú za to žiadny postih od... Ako je to možné? Práve to sa prepadá, veď tam Torok a Rákoci prespávali noci a nejakí tam proste ľudia to nechajú spadnúť a nič sa im nestane. To je podľa mňa katastrofa, vieš? Lebo nie je to kultúrna Aj moja mama to pamiatka. tak Nie je to kultúrna No žiaľ Bohu pamiatka. To je nie, ale chyba. to by malo byť, veď to je fakt To je proste z chyba. roku 1300, neviem koľko. To keď som prvýkrát prišiel do Podrečia, tak som to chcel kúpiť. Aj mama povedala, že tam chce bývať. Tak inak, to je pekné. No ale aj a prepadalo sa to a každému to je šumachu. To je podľa mňa tragédia. A veľa ľudí sa na to sťažovalo na toto, že ako to je správne, Miro? Ako, Ale takisto sa nikto nesťažoval. Tak ako z diaľky to vyzerá dobre. určite by som, ja neviem, hej, tie 10 dostak zabitých nepovažoval za nejakú architektonickú plus, ako chcem. Nie, ako... Oni... Ak si chceš rypnúť, alebo len zavratať kvôli neviem čomu, tak... Ja to nehovorím. Mne to tak prípadne. Nehovorím takú svoj názor, ja sa v tom nevyznám, hej, ja takú otvorenie, ale skôr... Miro, si poslanec pre Boha. Tu si hlasoval tiež za to. Tak teoreticky ty by si mal aj pred tými občanmi, tí, čo to všetko kritizujú a budú komentovať kolo, tak aj vedieť obhájiť, prečo ste išli do toho, prečo je to takto, koľko na to bolo peniazí. Urobili sme to, čo sa dalo a ja neviem čo, ale ty sem prídeš s tým, akože, pardon za výraz, všetko ste to dojebali a ja to teraz vám tu musím tlmočiť. Mne to tak prípadne. Nie, ja som to práve nepovedal, ja som vytkol iba určité ako keby nedorobky, ktoré možno nestali veľkú námahu a trošku pokazili. Alebo aj ten mudrlán, kto to tam ti hovorí, tak to tak som mohol povedať. Preboha, vie to bolo tam, mohol si sponúknuť ty, že ty to takto a takto alebo urobíš. dobrovoľne, bez nároku na... Za menej peňazí. Čo nie to ponúku? No. Treba si. Nie, tam skôr hovorí to, že tá dvojica akože stratila možno ten charakter, čo to malo, že to vlastne iba taká budova. Požiarná. Neviem, no, ako mne to tak prípada, že... A tak je to otázka pohľadu názoru.
jednému sa to páči, druhému sa páči zase to druhé. To nešlo páčenie, to išlo o to, aby sa to naozaj Zavolalo. Aspoň niečo z toho. Celkom určite sused Azberík ma žiadal viackrát, aby som to odstránil, že ma obaví. Tak je mu Zvojného pozornosť. A že niekto, čo býval v stade minimálne 100 metrov, jemu sa to páči, no tak... Môžeme zorganizovať brigádu. Natrieme. To je to isté, ako keby som ja povedal, že krčme robia diskotéky a mne to nevadí, lebo mne ide len slabšia hudba, takže mne to akurát nás pánom dobre. A mne zaujíma, že ten, ktorý asi to, že nemôže zaspať od hudbu. slabšia hudba. To je to isté. To je názor. To je názor stále. Ale že mne to tak nevadí, vieš, tá hudba, lebo som od toho ďaleko. No to isté, niekomu sa to páči na pohľad a nezaujímavé, že niekto sa cíti ohrozený. Keď sme pri tom dal by Boh, aby vám vyšli obidva tie projekty, aj chodníky, aj kultúrny dom, tak ja už iba čakám, že prídu ľudia, že čo ste zase dodrbali. A nie, ja som sa nestretol. Určite, no verte tomu. Chodím. Nie, a ešte aj jeden, tiež mi práve, že Ani Tomášovi, neviem. Ty sa vždy mi rozstretneš asi s takými, ktorí... Negativisticky založenými. ja som ešte počul toto, že každý sa tam obsre, keď ide po tej ceste. Hej. Je to také... Každá stavba, každé dielo, čo sa robí, tak vždy sa nájde. Vždy sa na všetko To nie je len stavba, to je vždy tak. chyby. Na všetko, čo by sa akokoľvek robilo, akokoľvek dobre by sa to spravilo, vždy niekto príde a nájde nejakú chybu. Chcel som povedať, keď sme robili tie cesty, tú vašu betónku a parkov, tak na betónke si to tvojte dobre vyskúšal, som brať dovolenku, že bude na ním dozerať. Potom som prišiel k nemu. No boli tam dvaja občania, ktorí nepustili slovo robotníkov. Ukázali, to nie je takto, to tak má byť takto. No, my sme to potom zdali, išli radšej na kávu, lebo to na kúse na záveže ako toho, že dopustia to byť inak. To isté na tej druhej ceste, len oni povedali, že oni to vôbec nevšímajú, na to sú zvyknutí, že to sú všade takí, ale vôbec nevšímajú tí miestni, ktorí rozkazujú, že ako to má robiť, že to má byť inak. Oni si nevšímajú. Ešte urobte mne túto bráne troška. To sa už je toto dobre, keď môžu Podarí sa vám urobiť ten chodník a keď sa zverejníte faktúru, že je to za 100 000, no ja si to neviem predstaviť, koľko by za 100 000 urobili komplet dedinu. No, stojíš? Čo komplet ešte hrbok? No veď ja dorátame hrbok. Až na križovatku to chodník to. Takže s týmto musíte... Že bielý. Chodil cestou po chodníku. A ešte potom, to ešte určite pôjde aj do takého, že koľko z toho má starosta. A poslanci. Vy z toho nebudete mať nič. Starosta to vybavíš. Zase iba ty dostaneš. Ja rozmýšľam, či si nemám už teraz kúpiť auto, či už nie kúpiť. Teraz. Treba nie ešte pozrieť. Či už nie už No dobre, poďme ďalej. Nieko, posledné dve. Ja by som chcela ešte... Dobre. Ja by som chcela len, čo sa týka, taká blbosť možno, ale som to počula od obyvateľov našej ulice, ako chodia na prechádzku, treba viem, že to nie je naša lúka, tá pásba tam, tak niektorí obyvateľia tam vyhadzujú zdochnuté zvieratá. A potom majú veľké problémy či už sú to poľovníci, alebo súkromní majiteľia, vieme, o koho ide. Potom majú problémy s obsami, že tam zabiehajú a tak. A to je ďaleka. Ako sa ide z kravíny? Od kravíny. Ja je tam bykárni. Medzi Sabovkou a Kravíny, hej? Áno, Tam. áno. Aké sú tie zvieratá? Ovce? Aha. Na latinec. Tu som. S deťmi. Nie, vážne, údajne, hej, aj také auta, kadejaké tu zastanú, aj pomimo, vyhodia Je to aj cudzí? mliekarní. Cudzí? No. Ale aj naši občania. Aj Krinovi, čo chcete robiť? Ale... Na centriku sa mali na podkrývaní. Akože pre zvieratá to vyjadruje. Spavujú sa. Zákon. Zákon, že naozaj za to nemôžeme, už to už nie, ale aj teraz tamto. Vyčistili sme, raz za mesiac pošli na aktivačný popri ceste, všetko poberú. A ďalší náhažu tam vrece za auto vyjadžu do To nechápem.
Ale to nie príjemné, lebo ja keď idem k obsom, tak potom ho neviem stade dostať a... Zvieratá dokonca mi nemajú takto dávať. Mamiro, ešte ty si máme čo? To vás nezaujalo. Prezident sa vyjadriš. To nevyskúšam. Jak si psa na oboje. To nemôže povedať, že to nie je pravda. Ťažko oporujú. Ak to obecne jamu, ako to robia poľovnice, tam to budú házať. Starosta, kataster to je obecný? Či už do druhej obci to patrí? To je naše. Až posledne ako tábor. Osloviť družstevníkov, že prečo tam vyviezli odpad. Čo povedie. No to stojí si to asi nerobí. Len nie je to spoločnosť, za ktorej to teraz ideme vykupovať. Áno, to je 4 vodom. Ja som sa chcel spýtať, keď sa bude rozpočet prednáť? Chcel som už teraz, ale Pohodený. keďže sa ho nestiel posať, tak som už radšej nepredložil. Môže na najbližšom nastúpiť. No, A to najbližšie bude asi v Chorvátsku. Orientačne musí byť presne. Co? No. Tak. neviem, viem, kedy nebude. Keď budú voľby, to je od 3 týždne. Bude ešte vo februári? Nastúpiť teste, či už nie vo februári? Neviem presne, čo všetko z týchto projektov si bude vyžadovať, ak by si dačo vyžadovalo. Ale tento, čo sme sa rozprávali tak narýchlo, že by bol, Ak by, tak to je tak aj to BASR-ko, ak by, ja by som dúfal, že už dnes by som mohol dať, ale Doporučil urobiť si to zastupiteľstvo minimálne niekedy, treba po voľbách veľkých, aby to bolo v polovici marca, tak keď neviem uvidieť, ako vám to bude vychádzať, ale aby sme treba za ten rozpočet už mali schválený v prípade, že nám prejdú aj tie nešťastné projekty, alebo že by sa rozhodlo, že jeden projekt už prešiel, tak už by sme mali v tom rozpočte mať niečo, buď na financovanie toho, ale ono sa to dá natiahnuť, že tam máme rozvojové programy, alebo čo, už tam máme nejaký balík peniazy hodené, aby sme to vedeli potom aj dokladovať. Ešte vás pýtam, aké sú obmedzenia obce, keď ide v rozpočtovom provizoriu? 1/12 predchádzajúceho roka. A to sa týka bežných, či aj bežného rozpočtu? Bežná. Čiže ten kapitálový nie, tam to nie je postavené. No lebo kapitálový môže ísť do schodku bežný. Ten bežný nesmie sa prekročiť 1/12 na predchádzajúceho roka. Dobre, ešte posledný bod. Počas medzi sviatkami som išiel cez ihriska, tam bol jednak biologické ako listie tam bolo položené a našiel som tam aj ako začínajúcu čiernu skládku, niekto padal listie, tak tam je televízor hodil. A neviem, ja som si teraz to neviem, či tam ešte bolo. Neskúmal si to? Nerobíš to pre sympatie. Prosím? Ešte nerobíš pre to združenie Tatra sympatie, čo to fotí tieto Aký bol skladky. televízor? Nahlasuje. Nie, CDčka, to. CDčka staré. Tak asi takto pozeral fotbal. sa povedal to na stravo. To bolo na Antuke. Proste ľudia zbadali kopu listia, tak šupo tam ešte nie. Ale to je obrazovka, či na ten celý televízor. To si názor, pán. To máš nahrávať toto. Tá najnebezpečnejšia časť toho televízora. A už to nie je tam, nie? Či je? nie. A to tam bolo. Tam tedy ako... To bolo... To má Skyrovi. No ale čo si to netvrdí? Teraz 2 tretiny ste odpratali hotovo. Ale to ste museli na ten televízor tam. Ste museli. Ale Peškari ho tam museli objaviť. Po sviatku, ale Tak zmysel. Tak hodne si ho preč. A tam opravili to nie. ja som sa nešiel. To oni zlikvidujú raz, dva, ale tam Hodili do potoka. ja som tam nikdy nevidel takú niečo z elektroniky v tejto oblasti. Tam nemá kto vyhadzovať, by som povedal, a Neonové vstup. Tak kedy bude brigáda? Zorganizujeme s občianským združením brigádu.
To bolo medzi... No, bachli to tam. Vieš, tam už to isto nie je. Ukáže, jak to Nemá to k tomu vyjadriť. Tak sa prejdite sa tam, niekto tam místo bývate, či to tam je ešte, no. A teraz to chcem vyšetrovať, ale... Aj tie ovce poprosím vyšetrovať. Nie, vyšetrovať, ja iba tak, Lebo si ale však inšpekcia príde, povedia, že máte tam osvedok, tak si tak ostráči, bo dostanete pokoj. Ja som A ty si ešte myslíš, že to volá. Ja neviem proste, prvý raz vidím tam niečo, ale tam je aj tie hračky, čo to je tam? krabica tam bola. Alebo krabica, tam neviem o tejto. A toto je aj nie skládka, väčšinou sa skládka robia bližšie v Kubotoku, bohužiaľ. Toto listie, ktoré sme nesili vyviezať, lebo je väčšina vyviezeného tento týždeň. No tak tam už ani televízor. Dobre, Naozaj, ak je to, kto tady blízko bývate, tak tam prejdite sa naozaj pozrieť. To väčšinou Väčšinou buď pod oni sa títo aj veľmi nemajú láske, keď tak sa udajú vďačne. No aj udajú sa, že keď sa spíš, ako to bol, hneď povedia. No možno, že veľa razy to nie je pravda, no ale a niekto sa prizná, že čo, ak to bol naozaj len tento raz, takže to je u nich ťažko povedať, ale... Kým si to fotil, si to mal chytiť pod pazuchu a doniesť túto do kontajnera. Aj s tými krabičkami. No. Ale... Čo na to odpovieš? Myslím, že to tak dlho to nebolo. Boli by to hlasy. Na informáciu som to skôr tak podal. No a toto si hovoril, že je predposledný. Nie, čo to bol postup. Ja aj posledný? Ja som to dal naozaj. Dobre, ďakujem za účasť.